Toto dievčatko sa hrá celý deň. Nechce sa hrať so svojím telefónom a nepotrebuje spoločnosť svojej mamy. Hrá sa s týmito elektrickými stavebnými kockami. Deti si môžu postaviť vlastné ihrisko kúsok po kúsku. Miesta sú také rozmanité. Moja dcéra sa stala majstrom staviteľom už po jednom dni hrania. Táto hračka výrazne rozvíja manuálnu zručnosť detí. Ide o to, že kocky sa pohybujú, čo je oveľa vzrušujúcejšie ako tradičné stavebné kocky. Vďaka tomu si deti chcú sadnúť a hrať sa, zatiaľ čo sa učia. Nielen, že to rozvíja ich manuálnu zručnosť a sústredenie, ale tiež stimuluje ich predstavivosť a kreativitu, takže sa pri hre nikdy nenudia. Tiež to umožňuje rodičom uvoľniť si ruky a užiť si výchovu svojich detí. Ak nechcete, aby vaše deti boli počas školských prestávok neustále na telefónoch, táto stavebnica je nevyhnutnosťou. Cena konečne klesla. Sme originálnym výrobcom našich elektrických stavebných kociek s vymeniteľnými prevodmi. Možno ich nekúpite v akcii, ale ak nie sú, môžu sa vám zdať príliš drahé. Teraz ich predávame priamo z továrne s 30% zľavou a doručujeme vám ich domov. Táto hračka nielenže umožňuje deťom učiť sa pri hraní, rozvíjať ich inteligenciu, ale aj uspokojuje ich zvedavosť a rozvíja ich praktické zručnosti a sústredenie. Túto sadu vrelo odporúčame kúpiť každému, kto má doma deti vo veku od 3 do 15 rokov. Prostredníctvom hry si môžu nielen užiť kúzlo stavebných kociek, ale aj ich udržať ďalej od telefónov a televízorov, čo podporuje zdravý rast. Vhodné pre všetky vekové kategórie, rozvíjajú inteligenciu detí a pomáhajú dospelým zmierniť stres. Tieto hračky nielen rozvíjajú jemnú motoriku, ale aj inteligenciu. A čo je najdôležitejšie, umožňujú rodičom mať voľné ruky a užívať si vývoj svojich detí, vďaka čomu sú skutočne vynikajúcou hračkou. Zľava je obmedzená na 100 kusov, kliknite na odkaz nižšie a kúpte si ju teraz.